Aldo, ty si dnes hral prvý zápas za Spartak bezprostredne v podstate po tvojom príchode do klubu. Čo hovoríš ty na dnešné stretnutie? Určite to beriem pozitívne, lebo sme vyhrali, ale proste myslím si, že sme boli lepšie. Prvý polčas, keď sme boli 11 na 11, mali sme dosť šancov, že sme dali možno 3 alebo 4 góly a už by to bolo po zápas. Sme sa dostali pod traksami, takže aj tak je to dobré, že sme vyhrali 2-1 doma, takže treba to potvrdiť doma. Vonku.